Najväčšia lož o dejinách Slovenska, žili Slováci 1000 rokov pod Maďarmi, je to najväčší mýtus o Uhorsku? Nie, Slováci nežili 1000 rokov pod Maďarmi. Ak ste teraz dostali chuť vypnúť toto video, ešte chvíľu vydržte. Nepovedal som, že tá veta je lož. Povedal som, že je nepresná. A medzi nepravdou a nepresnosťou je obrovský rozdiel. Pretože jedna jediná nepresná veta dokáže zmeniť spôsob, akým sa pozeráme na celé dejiny. Práve preto dnes nebudeme hovoriť o tom, kto mal pravdu. Nebudeme hľadať vinníkov. Nebudeme dokazovať, že jeden národ bol lepší ako druhý. Dnes budeme vyšetrovať jednu vetu, ako historický detektív. Budeme zbierať dôkazy, budeme overovať fakty. A až na konci rozhodneme, či je táto veta vinná zo zavádzania, alebo obstojí pred dejinami. Predstavte si, že máte možnosť položiť jednu jedinú otázku ľuďom, ktorí žili pred 700 rokmi. Neopýtate sa ich, kto vyhrá ďalšiu vojnu. Neopýtate sa ich, aká bude budúcnosť. Opýtate sa ich iba toto: kto ste? Myslíte si, že slovenský roľník zo 14. storočia odpovie: som Slovák a žijem pod Maďarmi? Nie. S veľkou pravdepodobnosťou by sa na vás nechápavo pozrel. Nie preto, že by nehovoril po slovensky, ale preto, že ste mu položili otázku človeka z 21. storočia. Jeho svet fungoval úplne inak. On vedel, komu odvádza dane, vedel, komu patrí pôda, vedel, kto je jeho zemepán. Ale svet ešte nerozmýšľal jazykom moderných národných štátov. A práve tu sa začína celý problém. My sa dnes pozeráme na stredovek očami dnešného človeka. A potom sme prekvapení, že nám dejiny nedávajú zmysel. Ahoj, ja som Šubok a toto je môj YouTube kanál. Ak ste tu noví, nezabudnite si zapnúť odber. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a nezabudnite si zapnúť zvonček, aby vám neušli žiadne nové videá. Ak by ste chceli podporiť tento kanál a moju tvorbu, spravíte to tak, že sa stanete členmi tohto kanála, alebo to môžete spraviť na dole uvedených odkazoch pod popisom videa. Ďakujem. Predstavte si obyčajnú dedinu niekde pod Tatrami. Je 14. storočie, z komínov stúpa dym, na poli pracujú ľudia, v diaľke zvoní kostolný zvon, život plynie pokojne. Dedinčanov však netrápi otázka, ktorú si kladieme dnes. Neriešia, či žijú v slovenskom alebo maďarskom štáte. Riešia, či bude úroda, či prežije dobytok, či príde vojna, či ich deti prežijú zimu. Ich každodenný život určujú úplne iné starosti. A práve preto je veľmi nebezpečné prenášať dnešné chápanie národa do stredoveku. Predstavte si, že by ste zobrali dnešného človeka a poslali ho o 700 rokov do minulosti. Začal by sa pýtať, koľko Slovákov tu žije, koľko Maďarov, kto komu vládne? Lenže ľudia tej doby by jeho otázkam možno vôbec nerozumeli. Nie preto, že boli menej múdri, ale preto, že žili v úplne inom svete. Vo svete, kde spoločnosť nerozdeľovala predovšetkým národnosť. Rozdeľovalo ju postavenie. Kráľ, šľachta, cirkev, mešťania, poddaní. To boli hranice, ktoré rozhodovali o živote človeka oveľa viac než jazyk, ktorým hovoril. To samozrejme neznamená, že národnosť neexistovala. Existovali rôzne jazyky, rôzne zvyky, rôzne kultúry. Ale ešte neexistovalo moderné chápanie národa, aké poznáme dnes. A práve preto je prvým dôkazom v našom historickom vyšetrovaní jednoduchý fakt. Ak chceme pochopiť Uhorsko, nesmieme sa naň pozerať očami 21. storočia. Musíme sa naň pozerať očami ľudí, ktorí v ňom naozaj žili. Inak budeme hodnotiť ich svet podľa pravidiel, ktoré ešte ani nepoznali. A to nikdy nemôže dopadnúť spravodlivo. Potom však prišlo obdobie, ktoré zmenilo celú Európu. Nie mečom, nie vojnou, myšlienkou. Koniec 18. a začiatok 19. storočia priniesol niečo nové. Ľudia začali rozmýšľať inak. Prvýkrát vo veľkom začali hovoriť o národe. Nie o kráľovi, nie o šľachte, nie o tom, komu patria, ale o tom, kým sú. Táto myšlienka sa šírila celou Európou. Prebúdzali sa Nemci, Taliani, Česi, Chorváti, Rumuni a spolu s nimi aj Slováci a Maďari. Od tejto chvíle už nešlo iba o moc. Začalo ísť aj o jazyk, o školy, o knihy, o budúcnosť vlastného národa. A práve tu sa príbeh začne meniť. Predstavte si mladého študenta. Sedí v lavici na Bratislavskom evanjelickom líceu. Po večeroch číta knihy, diskutuje s priateľmi. Premýšľa nad tým, prečo národy okolo neho píšu vo svojom jazyku, ale Slováci vlastný spisovný jazyk ešte len hľadajú. Volá sa Ľudovít Štúr. On ani jeho priatelia nebojujú puškami. Ich zbraňou sú slová. Knihy, noviny,
prednášky a predovšetkým myšlienka, že slovenský národ má právo hovoriť vlastným jazykom. Na druhej strane stoja uhorskí politici, aj oni veria, že konajú správne. Myslia si, že krajina bude silnejšia, ak bude mať jeden spoločný jazyk a jeden politický národ. A práve tu sa stretávajú dve predstavy o budúcnosti. Nie dve armády, nie dva nepriateľské štáty, dve predstavy. Jedna hovorí, každý národ má právo rozvíjať svoj jazyk. Druhá hovorí, silný štát potrebuje jednotný jazyk. Z tohto konfliktu sa zrodí obdobie, ktoré dnes poznáme pod názvom maďarizácia. A tu musíme povedať vec úplne jasne. Maďarizácia nebola mýtus, nebola výmysel. Bola skutočnou politikou svojej doby. Ovplyvnila slovenské školstvo, ovplyvnila kultúru, ovplyvnila verejný život a zanechala hlbokú stopu v historickej pamäti Slovákov. To je fakt. Lenže je to fakt o celom tisícročí alebo o jednej historickej etape? Práve odpoveď na túto otázku rozhodne o rozsudku nad vetou, ktorú dnes skúmame. Predstavte si, že teraz sedíte v porote. Pred sebou máte všetky dôkazy, ktoré sme si dnes ukázali. Na jednej strane vidíte 1000 rokov dejín, na druhej jednu jedinú vetu. Slováci žili 1000 rokov pod Maďarmi. Je čas rozhodnúť. Ak by tá veta znela, Slováci boli približne 1000 rokov súčasťou Uhorského kráľovstva. Nebolo by o čom diskutovať, to je historický fakt, lenže ona znie inak, hovorí pod Maďarmi. A práve tieto dve slová menia význam celej vety. Naznačujú totiž, že počas celého tisícročia existoval rovnaký vzťah medzi Slovákmi a Maďarmi. Lenže neexistoval. Stredoveké Uhorsko nebolo národným štátom. Spoločnosť fungovala podľa úplne iných pravidiel. Až v 19. storočí začali národné otázky určovať politiku celej krajiny. Práve vtedy prišla maďarizácia. Práve vtedy sa slovenské národné hnutie dostalo do otvoreného konfliktu s časťou uhorskej politickej reprezentácie. A práve odtiaľ pochádza skúsenosť, ktorú si slovenská spoločnosť pamätá dodnes. To však ešte stále neznamená, že takto vyzeralo celé predchádzajúce tisícročie. Predstavte si, že by niekto o 100 rokov napísal dejiny Slovenska a celé ich vysvetlil iba obdobím jednej vlády, jedného premiéra, jednej krízy, jednej vojny. Považovali by ste to za spravodlivé? Pravdepodobne nie, pretože by chýbal kontext. A presne to sa deje aj tu. Jedna významná kapitola zatienila všetky ostatné. Preto dnes nevynášame rozsudok nad národmi. Nevynášame rozsudok ani nad Uhorskom. Vynášame rozsudok nad jednou vetou. A ten znie: táto veta nie je úplnou lžou, ale nie je ani úplnou pravdou. Je historickou skratkou. A každá historická skratka má jednu chybu. Zjednodušuje dejiny natoľko, až prestávajú byť dejinami a stávajú sa sloganom. História si však zaslúži viac než slogan. Zaslúži si pravdu, aj vtedy, keď je zložitejšia, aj vtedy, keď sa nezmestí do jednej vety, aj vtedy, keď nás prinúti zmeniť názor, pretože práve vtedy nás učí najviac. Na úplný záver sa vás opýtam jednu jedinú otázku. Čo je podľa vás nebezpečnejšie? Lož alebo polopravda? Lož sa dá pomerne ľahko odhaliť. Polopravda je oveľa nebezpečnejšia. Obsahuje totiž kus pravdy. Práve preto jej ľudia uveria. A práve preto prežije celé generácie. Veta, ktorú sme dnes rozoberali, obsahuje kus pravdy. Slováci boli približne 1000 rokov súčasťou Uhorského kráľovstva. To nikto nespochybňuje, ale zároveň v sebe nesie aj veľké zjednodušenie. Ako by celé dejiny Uhorska boli jedným dlhým a nemenným príbehom. Lenže neboli. Bolo to 1000 rokov zmien, 1000 rokov vojen aj mieru, 1000 rokov dobrých rozhodnutí aj zlých rozhodnutí. 1000 rokov panovníkov, ktorí prichádzali a odchádzali. 1000 rokov ľudí, ktorí sa narodili, pracovali, milovali, trpeli a zomierali bez toho, aby tušili, že raz budú predmetom našich internetových hádok. Možno by sa tomu dokonca čudovali. Možno by sa slovenský roľník a maďarský roľník zo 14. storočia pozreli na dnešné diskusie a nechápali by, prečo sa o ich živote rozpráva tak jednoducho. Pretože oni vedeli, aký zložitý ich svet bol. A možno práve to je najväčšia lekcia dnešného videa. História nie je čierno-biela, nie je súťažou medzi národmi, nie je zbraňou, ktorou máme poraziť druhého. Je pamäťou. Pamäťou ľudí, ktorí tu boli dávno pred nami. A ak ich chceme pochopiť, nestačí nám jedna veta. Musíme poznať celý príbeh. Takže žili Slováci 1000 rokov pod Maďarmi?
Po dnešnom videu už poznáte moju odpoveď. Nie. Slováci približne 1000 rokov žili v Uhorskom kráľovstve. A to je rozdiel, ktorý mení celý význam tejto otázky. Ak vás dnešné video prinútilo zamyslieť sa, budem rád, ak ho podporíte lajkom. Prihláste sa na odber, zapnite si zvonček a napíšte mi do komentárov, aký historický mýtus by sme mali rozobrať na budúce. Ja som Šubok a toto je môj YouTube kanál. Ďakujem, že ste si našli čas, majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.